Vymýšľali sme, hľadali sme na internete, hľadali sme rôzne námety, ako spríjemniť tieto dni, lebo vieme, že decká to majú radi, decká s tým žijú, takže bolo to úplne spontánne. Chceli sme potešiť deti, spríjemniť im vlastne tie To robiť v sobotu, keď teda je prázdna škola, lebo po obedných hodinách by to bolo asi komplikované, v doobedných už absolútne by to asi nebolo realizovateľné, takže nám to trvalo cez 4 hodiny, pokým sme vyzdobili celú jedáleň. Bolo to dosť náročné, nakoľko to bolo treba nejak popripevňovať, všetko povymieňať, ale zvládli sme to, myslím, že super. Tak bol to v prvom rade nápad kolegyni jednej, ktorá vám nosí polievku, ktorá vás tu v jedálni asi najviac stretáva, alebo teda vy ju najviac stretávate, Marianka Krajňáková. Bol to hlavne jej nápad, chcela tú výzdobu hlavne ona a ona prišla s tým nápadom ako prvá. My sme sa už potom vlastne len tak k nej pridali a podporovali ju v tom. Určite to máme v pláne, najbližšie nás čakajú Vianoce, takže určite by sme chceli jedáleň vyzdobiť tematicky aj na Vianoce a budeme veľmi radi, keď to bude pokračovať aj na akýkoľvek sviatok, či to už bude, ja neviem, Veľká noc, alebo akýkoľvek sviatok, takže budeme radi a dúfam, že to bude všetkým vám páčiť.